Vítam mojich vzácnych hostí, ktorí sa v tejto diskusii budú so mnou teraz pohybovať. Tak, ako som spomínula, teraz nadviažeme vlastne aj na predošlý panel, ktorý hovoril o regulácii, nadviažeme možno na to, čo povedal pán Fitoš, ale pôjdeme o stupeň konkrétnejšie, to znamená naozaj, s čím sa reálne stretávame v praxi pri nasadzovaní rôznych nástrojov umelej inteligencie. Nech sa páči, ponúknite sa aj vodičkou všetkým. Ja zatiaľ si vás dovolím predstaviť a začnem určite dámov, lebo to je pre mňa vždy taká vzácnosť, keď mám v paneli dámu na týchto technologických konferenciách. Je to pani Miloslava Gábrišová, technická riaditeľka so spoločnosti Energotel, ktorá zodpovedá za rozvoj a prevádzkovanie celkovo teda telekomunikačných IT celkov aj za stabilitu, kvalitu poskytovaných služieb. Takže veľmi dôležitá oblasť v celej spoločnosti. Vítajte. Ďalším panelistom je pán Marek Šebo, solution designer pre oblasť umelej inteligencie. Je to zakladateľ, riaditeľ firmy, ktorá sa špecializuje na vývoj a implementáciu systémov AI a v rámci poradenskej činnosti pomáha inovátorom vo firmách zhodnotiť potenciál a vôbec nasadzovanie umelej inteligencie. Takže vítajte. Ďalším mojim hosťom je pán Peter Bilík z Anasoftu, Smart Industry Solution Designer. Tiež venuje sa v podstate naplno technologickým inováciám v priemysle, v analýze, v optimalizácii, najmä logistických a výrobných procesov. Zaujímavé, tam sa tie logistické procesy viackrát obrazili. Takže vítajte. A posledným panelistom je pán Michal Geci, vrchný riaditeľ úseku ICT zo Slovenskej elektrizačnej a prenosovej sústavy. Vítajte, takže vy ste tiež človek rovno z terénu, z praxe. Bohužiaľ, pán Galgoci sa ospravedlnil z ministerstva hospodárstva. Pozrie si zo záznamu, verím, že na ďalšej ITP sa s ním môžeme stretnúť. Dobre, takže poďme rovno z mosta do prosta. Možno by som teda naozaj oslovila vás dvoch, ktorí sa teraz v tom teréne vyskytujete tak všeobecnejšie. Ako vidíte to nasadzovanie v praxi umelej inteligencie? Možno, že kde sa osvedčilo, kde sa neosvedčilo? Ak by ste to tak mali zhodnotiť, že možno oblasti, kde naozaj sa to rozbehlo, vidíte tam ten drive, dynamiku, naskakuje sa a tak ďalej. A v druhom kole potom aj, že čo boli možno nejaké predpoklady na ten úspech. Ale začneme možno takýmto niečím. Haló. Funguje nám systém, to je super. S kolegami sledujeme to, čo teda pravdepodobne je celkom očividné, že odkedy prišiel ChatGPT, tak celkovo tá téma umelej inteligencie dostala krídla aj v tom našom prostredí. V princípe, že je to síce ChatGPT a podobne osobní asistenti sú nástroj pre niečo, čo my voláme, že osobná produktivita nejakého knowledge workera, alebo niekoho, kto proste pracuje s informáciami. A oproti tomu my väčšinou budujeme systémy, ktoré podporujú priamo nejaký firemný proces, ktorý sa spravidla týka viacerých ľudí v tej firme, je nejako definovaný a podobne. Ale práve ako to v technológiách býva, popularita týchto nástrojov a to, že si veľa ľudí skúsilo niečo takéto a uvidela v tom potenciál, tak zmenilo ten pohľad veľa firiem na to, že umelá inteligencia nie je niečo, čo teraz idem sa na to pozerať z toho populárno vedeckého pohľadu a je to niečo, čo všom sa treba robiť výskum a treba diskutovať o tom, či nás to nahradí, ale je to niečo, čo sa postupne po malých krôčkoch, podobne ako elektrina alebo ako digitalizácia, dá zavádzať v kontexte slovenských firiem. Toto je úplne najdôležitejší faktor a momentálne naozaj oproti, keď to porovnám situáciu pred 2 rokmi alebo pred viacerými, my sme na trhu 7 rokov, tak pred 2 rokmi versus teraz, dnes naozaj manažéri majú podporu iniciatívy nejaké AI transformácie a zlepšenie využívania dát v podnikoch, čo je veľký rozdiel oproti tomu, že predtým tá bežná schéma v stredne veľkých firmách bývala taká, že táto téma bola vlastne oddelegovaná na niekoho na ITčku, ktorý k tomu mal najbližšie, ktorý k tomu teda niečo okomentoval, ale reálne nemal právomoc v tejto veci niečo robiť, pretože následne bol zavolený vlastne nejakou ďalšou prácou. Ja to môžem len potvrdiť.
Je naozaj pravda, že teda nebolo to také rozbehnutie, ako keď bežíte stovku, že zo štartovacích blokov to vyrazilo a už to proste šprintuje. Je to taký rozbeh skôr nejakého zaoceánskeho parníka, ale posúva sa to dopredu. Posúva sa to dopredu práve aj vďaka tým generatívnym modelom, aj veľkým jazykovým modelom, ktoré si už veľa ľudí dokázalo ošahať a zistili, že im vie pomôcť v rôznych takých tých oblastiach, s ktorými sa každodenne stretávajú. A sú to zatiaľ naozaj tie oblasti tej takej produktivity, tej osobnej, alebo vytvorenie možno nejakého obsahu na sociálne siete a podobné veci. Čo zase vnímam v našej praxi, nám, ako v našej spoločnosti, ako softveristom, to samozrejme pomáha pri vývoji toho systému, pri analýze tých tie modely sú práve ako tie copiloty rôzne a asistenti veľmi nápomocné pri samotnej tvorbe toho softveru. Čo sa týka samotných priemyselných podnikov a možno logistiky, pravdu povedia, za posledné 2 roky, pokiaľ na konferencii, ktorá sa venovala v oblasti logistiky a výroby, nepadla ani zmienka o umelej inteligencii, tak to bola taká veľmi čudná konferencia, proste už tá nebola konferencia. Čiže všetci o tom rozprávajú, tí manažeri majú veľký smet po informáciách ohľadom tohoto tu a naozaj tá vôľa implementovať to alebo zistiť, ako mi to vie pomôcť, je veľmi veľká. Možno keď sa pozrieme na tie segmenty priemyselné z vašich skúseností, ktoré sú také, čo to najviac akoby drajvujú a sú také v tomto smere odvážnejšie a ktoré menej, ja neviem, je tam zdravotníctvo alebo automobilové, alebo ak máte takýto nejaký prehľad, že kde tak ľahšie nastupuje celé to AI možno v ktorom priemyselnom segmente? Za nás to vidíme na... Je veľa podnikov, ktoré sú výrobné alebo logistické, ale do veľkej miery sú to aj ITčkové spoločnosti, lebo majú veľký, v podstate e-shopy sú len ITčkári, ktorí majú sklad. Teda sa naučili pracovať v sklade. Takže tam práve aj ten drive a to vizionárstvo a schopnosť inovovať je veľmi veľké. Trošku menej máme ten pocit z takých tých konvenčných spoločností strojárskych, ktoré keď rozmýšľajú, že zarobil som 100 tisíc, tak radšej kúpim software, ktorý mi pomôže, alebo dokúpim ďalšie CNCčko, tak stále to vyhrá to CNCčko. Ja by som toto asi zdupľoval a prirodzene je tam silná závislosť voči veľkosti toho podniku, kde je teda vo firmách nad istú veľkosť prirodzene už navznikali týmy, ktoré majú pod palcom túto časť digitálnej transformácie, ktorá teda to nazývame AI transformácia. Čiže tam, kde už je nejaký interný tým, tak tam sa to potom veľmi rýchlo rozbehne a veľmi rýchlo vlastne prebieha od toho druhého do desiatého nejakého AI riešenia. Je tá cesta ako keby pomerne kratšia, ten jeden dielík je pomerne kratší ako k tomu prvému alebo k tomu prvým dvom. Že určite tí, ktorí sú už digitálni, a teraz či už to je že e-shop, alebo to je nejaká firma, ktorá vyrába, ktorá má vlastne digitálny produkt, tak tam je vlastne presne ten istý efekt, čo kolega spomenul, že tie dáta už tam sú a akože už je hriech s nimi nepracovať. A ako Emil Fitor spomínal, v prvom kroku samozrejme mať ich na poriadku, vedieť sa na nich pozrieť, vedieť ich vizualizovať prostredníctvom nejakého dashboardu, nejakého rozhrania, ale hneď v tom druhom kroku sa s tým dá aj robiť a dá sa robiť či už nejaká prediktívna analytika alebo identifikácia nejakých anomálií alebo tieto pokročilejšie veci, ktoré teda nazývame pod tým dážnikom umelej inteligencie. Ďakujem pekne. No a teraz by som vlastne chcela využiť, že máme v paneli práve firmy, ktoré v zásade naskakujú do toho vlaku, vo svojej oblasti sú akoby veľmi ďaleko a je pre nich vlastne zaujímavé a v podstate si mapujú a zvažujú, akým spôsobom do toho vkročiť, pretože naozaj je to ako závažné rozhodnutie. Takže by som poprosila možno teraz pani vás pani Gabrišová, že ako teda... Dobrý deň. Ja by som teda možno jednou vetou pre úvod predstavila Energotel a v akom sektore pracuje. Sme vlastne najmä poskytovateľ služieb v oblasti telekomunikácií, IT a informačnej a kybernetickej bezpečnosti.
Aktuálne sa ako interne naša spoločnosť nachádza v procese digitalizácie a zodpovedá všetkým tým grafom, ktoré ste uviedli. Ale teda vnímame vážnosť dát a hlavne v službách, ktoré poskytujeme, je to kľúčová komodita, ktorá sa tam nachádza. Aktuálne nejaké AI v našich produktoch nevyužívame, ale vnímame to, že je to cesta, ktorá sem príde vo veľmi blízkej budúcnosti. Máme nejak navnímané, ako by sme chceli začať, alebo kde je ten priestor, kde v našich produktoch vieme začať AI využívať. Vnímame prínosy, ktoré by pre naše vlastné produkty zavedenie AI prinieslo. A je to hlavne teda spracovanie veľkého objemu dát, rýchlejšie detekcia a nejaké prediktívne analýzy na základe týchto dát, vykonávanie veľkého množstva rutinných úloh, ktoré odbremenia ľudské zdroje. A tiež ako keby vizibilita súvislosti, ktoré obsluha si teraz musí pracne získavať z nejakých viacerých zdrojov. Na druhej strane vnímame to, že v AI produktoch sa bude centralizovať veľké množstvo citlivých dát a tým sa zvyšuje vlastne plocha pre útočníkov. To je to riziko z externého prostredia a tiež vlastne to riziko ako keby zo samotného nasadzovania týchto produktov je v tom, že ak dáme možnosť tej AI robiť nejaké rozhodnutia a toto bude naučené nesprávne, tak to môže mať výrazný dopad na business continuity nášho zákazníka. Čiže vnímam to tak, že už vlastne prebiehajú diskusie o nejakých use case-och, ktorých v zásade by bolo potom možné nasadiť, alebo ako by mohla celá nejaká tá logika tých use case-ov vyzerať pre to využitie. A najmä v prevádzkových a bezpečnostných monitoringoch sa tiež nedá skočiť do stredu poskytovania takýchto služieb alebo využívania týchto produktov. A vlastne s každým zákazníkom začíname od nejakého onboardingu ich infraštruktúry, vytvorenia základných use case-ov, využívaniu a tam niekde ďalej prichádza práve tá AI potom následne. Takže výrobcovia týchto softverových nástrojov už na tom pracujú, ale so zákazníkmi tam ešte nie sme. Ďakujem pekne. Pán Geci, ako je to u vás? Dobrý deň. Ja možno nadviažem na tú prezentáciu, čo mal Emil v rámci nejakého procesu digitálnej transformácie. Tak samozrejme aj náš podnik, ktorý, neviem, či poznáte, tie slovenská elektrizačná prenosová sústava, zabezpečuje práve prenos elektriny od výroby teda ku koncovým zákazníkom, hlavne teda veľkým zákazníkom a potom pre tých malých cez distribučné spoločnosti. Zároveň my zabezpečujeme prenos elektriky medzi štátmi. Takže je to kritická infraštruktúra, dokonca poskytujeme základné služby a sme tiež infraštruktúra európskeho významu. Samozrejme, náš podnik prechádza procesom digitálnej transformácie, to znamená, že snažíme sa automatizovať procesy, snažíme sa hľadať ešte neefektivity a na to nasadiť technológie a nástroje, ktoré nám vedia zvýšiť produktivitu, respektíve zabezpečiť iné ciele, ktoré práve máme aj v stratégii. My zhodou okolností v stratégii máme aj zavedenie umelej inteligencie ako jeden z kľúčových priorít v rámci digitálnej transformácie. Ja z tohto pohľadu osobne, to je môj názor, že som taký trošku skeptickejší, lebo samozrejme každá technológia potrebuje dosiahnuť nejaký svoj level maturity. To znamená, že my skôr sme v takom akoby standby móde, že začíname sa hrať s nejakými prvými use case-ami, ale do momentu, keď by sme to mali nasadiť do nejakej produkcie s reálnymi dátami, tak samozrejme v tom sme veľmi opatrní a tam skôr sledujeme to, čo robia naši kolegovia v rámci Európskej únie. Tam je niekoľko teda tiež našich kolegov, respektíve teda firiem prenosových sústav, kde napríklad už majú tiež prvé piloty za sebou. Gro akoby to zamerenia tých use case-ov sú presne zvyšovanie produktivity, respektíve prevádzkovej efektivity. Konkrétne teda to mám na mysli prediktívnu údržbu. Jeden napríklad use case, čo tiež sa nám páči, analyzujeme. Samozrejme, my máme strašne veľa, respektíve
pomerne veľkú infraštruktúru, ktorá pozostáva z vedení. A tam je napríklad use case veľmi zaujímavý, že tie vedenia tiež musia byť nejakým spôsobom nastímané, väčšinou teda do nejakého videoformátu a na základe práve týchto metadát a my vieme toto presne hodiť do platformy, ktorá na základe tiež už vopred stanovených algoritmov vie presne povedať, kde na tom vedenie je napríklad nejaká porucha, kde sa tam nachádza napríklad priamo na tých stožeroch nejaké vtáčie hniezda a podobne. Takže sú už nejaké takéto riešenia, ktoré vedia neskutočne ušetriť tú robotu tým ľuďom, lebo keby ste to mali manuálne pozerať tisícky kilometrov vedení, tak ako to sú že mesiace roboty pre celé týmy ľudí. Takže v tej prevádzke ako jedna z tých takých si myslím aj pre nás najzaujímavejších use case-ov. Ale samozrejme toto je už akoby tá next stage. Ja si myslím, že treba napríklad začať tým, že pozrieť sa na úplne jednoduchú automatizáciu rutinných záležitostí vo firme. Na to práve sa hráme napríklad s Copilotom, lebo tak tiež produkujeme nejaký objem dokumentov, aj keď síce elektronických. A tam vidíme veľký priestor tiež, keď poviem typický príklad, robíme stovky zmluv mesačne, väčšinou sú typizované zmluvy a tam tá AI sa dá veľmi efektívne nasadiť, aby ten právnik nestrácal 3 dní vytváranie zmluvy, ktoré už robil predtým stovky, ale práve vie mu zautomatizovať ten proces. Samozrejme, stále to vyžaduje nejakú to QA, respektíve testovanie, či to správne vygeneroval. Ale možno ako aj u nás jedna tá cesta bude taká, že ideme sa pozrieť na takéto rutinné procesy, že kde to vieme nasadiť s nejakou etablovanejšou technológiou v tom zmysle, že máme tam nejakú vendora typu napríklad Microsoft, otestujeme to s tými našimi kolegami z biznisu, počkáme si na tie feedbacky, že či im to naozaj zlepšilo, ich spôsob práce ušetrilo aj nejaký čas, alebo teda zvýšilo kvalitu výstupov a na základe toho zhodnotíme, že či to budeme potom ako rolloutovať, nasadzovať naprieč celou firmou. No toto bolo zaujímavé, lebo na poli vedľa našeho pozemku je práve vedenie a rastie tam strom a ja som bola vždy zvedavá, že či teda čakajú, kým tam to dorastie až do zhodí to vedenie, alebo bude tam niečo inteligentnejšie, čo zistí, že už ten konárik sa tam blíži a niekoho tam vyšlo a ja by som celkom bola rada, keby to zoťali, lebo nám to padne potom na plot. Tak, to sú také praktikálie. Tak tam verím, ktoré... že možno práve to umelá inteligencia pomôže to identifikovať. Use case. Ale teda poďme k tomu, trošku to súvisí aj s takýmto prieskumom, ale zase ako pre každý úspech aj v tých firmách a čím väčšia firma, tým je to dôležitejšie. Čo je ten kľúč k úspechu, že naozaj sa nejaké takéto use case aj presadia aj, a potom sú aj úspešné. Pretože jedna vec je akože nápadno, mohli by sme niečo dať a presne dáme to nejakému ajťakovi, on to vymyslí, ale vo väčších firmách naozaj tie súkolia sú iné, priority sú tam iné, spôsob organizácie, projektového riadenia a tak ďalej. Čo zase by som začala v praxi a potom ma to zaujíma v týchto konkrétnych prípadoch. Čo vnímate, ako sú nejaké základné ingrediencie elixíru úspechu pri nasadzovaní AI v praxi. Je to, povedzme, pozornosť managementu, je to, povedzme, alokácia naozaj nejakého dedikovaného týmu, lebo to sú cross, to sú neni len o ajťakoch, to sú biznis vlastníci a tak ďalej. Čiže, alebo je to nejaký externý faktor, ak sa na toto môžete, že z vašej praxe, tam, kde vo firmách sa to rýchlo nasadilo, úspešne a tak ďalej, čo bolo to, čo tomu pomohlo? Bolo to, že to naozaj malo pozornosť manažmentu, alebo teda som peniaze, to je bez debaty, hej. Alebo tie dáta, takisto sme spomínali, že už vlastne mali predtým nejakým spôsobom tie dáta zhromaždené, takže toto bola nejaká čerešnička na šlahačke, keby ste možno mohli povedať k tomu. Dobrá otázka. Je to ťažko identifikovať možno nejaký taký ten úplný elixír toho, aby to bolo úspešné. Určite tá podpora toho manažmentu je tu dôležitá a samozrejme aj podpora nejakých tých kľúčových hráčov v rámci tých jednotlivých procesov, ktoré sa robia. Tí ľudia musia byť otvorení práve takýmto zmenám. To, čo tam aj pán Fitoš spomínal, že veľakrát totiž toto nie je len o tom, že zdigitalizujem nejaký proces, ale prichádza aj k zmene toho samotného procesu, pretože tá technológia zabezpečí možno enormný nárast rýchlosti výmeny informácií
a tým pádom aj tie procesy už je potrebné v tej firme nejakým spôsobom inak preusporiadať. A práve táto ochota prispôsobiť sa tým novým zmenám je jedna z tých vecí, ktorá tomu takýmto projektom veľmi pomáha. A tretia vec, je to samozrejme aj schopnosť vlastne toho tímu celého, ktorý sa tomu projektu venuje, jednak zo strany toho zadávateľa, ale aj z toho dodávateľa, aby tuto vlastne fungovala naozaj veľmi dobrá komunikácia a vedeli sa tiež agilne pristúpiť k takémuto projektu. Ja by som tu načal takú témičku, že práve ohľadom AI, keď to tak aj sledujem priebehu rokov, tie diskusie a tie, ako keby príspevky na konferenciách, rozhovory s nejakými IT lídrami, biznisovými lídrami, tak ten rozdiel proti štandardnému softveru je v tom, že v princípe niekde v srdci toho vývojového procesu, nejakého obzvlášť, keď sa bavíme o vývoji algoritmu alebo nejaký ako keby specifický algoritmu strojového učenia, tak tam, keď sa do toho zahlbíte, keď pozriete nejaký prvý kurz, tak tam je vymenované taký fakt, že je to veľmi iteratívny proces, že vlastne na nejakých dátach skúsim taký, vyhodnotím a tak ďalej. A teraz akože toto je fakt a toto bolo dlhodobo z môjho pohľadu takým rebusom pre lídrov, že OK, máme tu nejakú takúto technológiu, ktorá aj keď akože štandardné aplikácie sa tiež vyvíjajú nejakým, časť toho procesa je trocha iteratívne, ale toto je ešte inherentnejšie iteratívne. A teraz je to taká akože odborná diskusia, že ako veľmi to na jednom extréme pojmeme, že úplne štrukturovaný taký waterfallový prístup, že teraz sa múdre hlavy zamyslia a vymyslia tu AI iniciatívu a teraz to pôjde po presne definovaných milníkoch až do úspešného cieľa versus ten úplne opačný protipol je, že vlastne úspešne sa dá AI transformácie vo firme spraviť iba tak, že necháte sa data scientistov hrať rok a neriešite, čo robia a teraz sa začne diať mágia. Ten balans medzi tým, to je za mňa akoby strašne dôležité správne uchopiť a ako to býva, tá pravda z našej skúsenosti je uprostred. V tom takom celom procese adopcie umelej inteligencie vo firme my rozlišujeme veľmi takú kreatívnu, iteratívnu, veľmi vysokokontaktnú fázu tzv. Discovery, kde naozaj potrebujete mať človeka, ktorý vie, aké otázky sa má pýtať, vie, akú formičku, ja to volám tak, že akú formičku chce nafitovať niekde. Hej? A tak niekedy klapne a teraz vieme, že máme dobre vyzerajúci sľubný use case, kde to kombinuje naozaj podporu nejakého rozumného, veľakrát opakovaného, dôležitého biznis procesu, nejakou dostupnosťou dát a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme sa porozprávať. A tak ako keby toto je taký pomerne ťažko štrukturovateľný proces, ktorému je dobre nechať nejakú voľnosť. Ale následne, hneď v tom ďalšom postupe, nám čo sa osvedčilo, je robiť to na fázy, ale tie fázy, každá z tých fáz je veľmi dobre definovaná. Čiže je veľmi dôležité po tejto fáze discovery urobiť veľmi dobré naviazanie na biznisové ciele firmy. Čiže to, že mám nejaký dobrý use case, nejaký dobrý prípad použitia AI v mojej firme, tak toho indikáciou už je, že sa tu dá načrtnúť nejaký cieľový produkt alebo cieľové riešenie, ktoré o pár rokov s investíciami nejakými by sa dalo dosiahnuť. Čiže napríklad v priemyselnej výrobe často to býva taká ako lights out výroba, že tam tie stroje sa mi budú konfigurovať a tie procesy nastavovať v princípe ideálne niekedy do budúcnosti úplne sami, alebo vlastne keď obchodujete s energiami, tak vlastne to úplne autonómne obchodovanie je taká ako keby takáto vízia. No ale následne potom sa treba z tohto oblačiku nejako zliesť a tie riešenia, ktoré teraz reálne s nejakým limitovaným budžetom dodáte, v nejakých tých čiastkových fázach, budú veľmi parciálne. Ale musia byť dizajnované s vedomím tohto veľkého cieľu. Že my vždy dávame dôraz na to, aby sme nadefinovali ten veľmi dôležitý biznis proces, ktorý ideme podporovať, nadefinovali tú celkovú víziu, za ktorou sa beží
Následne ale to rozbili a priznali, že ideme to vytvárať po častiach, ale následne opäť v tých jednotlivých častiach veľmi dobre zadefinovala, čo je predmetom tej malej časti. Táto taká dualita a balans medzi tým, že nechajme ich hrať sa a úplne to nadefinujem, toto uchopiť správne je veľmi kľúčová ingrediencia. Ďakujem pekne. A teraz vlastne teda opäť našim druhej dvojici panelistov otázka je taká, že teda čo vám pomáha a naopak, že čo vás nejakým spôsobom ani nie, že brzdí, ale že čo vám vytvára zatiaľ taký ten zvažovací rámec pri tých aktivitách. Čiže čo sú tie veci, ktoré vám reálne akoby pomáhajú, aj interne, ale aj externe, z nejakého prostredia, a čo zase je niečo, čo vás samuje, akože áno. Takže možno, že môžem teraz pána Geciho a potom zase pani Gabrišovu. Určite. No ja to vidím asi na viacero faktorov, lebo samozrejme najprv sa musím pozrieť na tú AI ako každú inú technológiu, ktorá sa nasadzuje do firmy a samozrejme ju vedieť ohodnotiť z pohľadu návratnosti investície, benefitov pre tých biznis užívateľov, že to je taký must, je to povinná jazda. No ale okrem toho, tým, že to je také špecifické, tak samozrejme, čo motivuje to, že samozrejme robí to konkurencia, robí to už iní, tak ako nechceme stratiť tú vlnu adopcie novej technológie, keď teda nám môže priniesť nejaké benefity. Čo sú také tie threats, tie hrozby, trošku samozrejme tá regulácia, to sa musíme aj my z toho zorientovať. Tam napríklad tiež potrebujeme vidieť akoby väčšiu iniciatívu zo strany napríklad aj štátu, čo sa chystá, teda nielen myslím z pohľadu Európskej únie, ale potom aj v rámci našich národných predpisov, lebo tým, že aj my sme regulovaný subjekt aj v rámci energetiky, tak aj toto potrebujeme tiež pochopiť. Takže určite tá regulačná časť je tam taká trošičku hrozba, ale to je tiež riešiteľné. No a potom v neposlednom rade, samozrejme, zase to som možno na začiatku zabudol povedať, ako energetika, odkiaľ pochádzam, tak je veľmi konzervatívny biznis, je tam ako vysoká rezistencia ľudí na nové veci. Ale tak to som myslím, že viac menej je taký pattern, ktorý je vo mnohých korporáciách. Takže samozrejme prekonať aj tú rezistenciu tých ľudí v zavádzaní nových technológií. To zás pomáha tá osveta, pomáha presne to, že aj ten management je ten prvý, ktorý si to osvojil, dal to do stratégie a už potom sa to na tie nižšie levely preklopuje a tí ľudia sa s tým musia stotožniť, že nejaký momente sa tomu nevyhnú, neutečú tomu. Tradovalo sa, že banky sú najväčší konzervatívec vždycky, takže sa na nich doťahujete. Pani Gabrišová, ako je to u vás? No, u nás vlastne to, čo podporuje zavedenie AI, aj to, čo ju brzdí, je to isté a je to konkrétne teda kladný biznis výsledok spoločnosti. Ja by som vlastne ako manažer služieb možno uviedla príklady, ktoré majú na ten výsledok spoločnosti vplyv. Sme poskytovateľ služieb a vlastne náš príjem závisí od kvality a stability týchto služieb. Vidíme prínos AI hlavne na vyrovnanie sa s problematikou nedostatku kvalifikovaných pracovných síl, lebo to súvisí s rozširovaním služieb a so špecializáciou služieb, s fluktuáciou zamestnancov a podobne. Povedala by som zhruba tri oblasti príkladov, kde vidíme ten prínos jednoznačný a veríme, že za nejakých 5 rokov, keby sme tu sedeli, tak už aj nejaký konkrétny príklad realizácie budeme vedieť povedať. V oblasti našich klasických služieb, kde prevádzkujeme rozsiahlu infraštruktúru, idú dodávatelia cestou vytvorenia nejakých úzkoprofilových jazykových modelov, ktoré navrhnú na základe svojej dokumentácie a vieme to potom, alebo budeme to vedieť využiť pre vytvorenie presných a spoľahlivých konfigurácií zariadení, čo má potom priamy vplyv na stabilitu a prevádzkovú kontinuitu sieti na produkciu internetových služieb, obkruhu a podobne. V oblasti prevádzkových a bezpečnostných monitoringov je možno ten význam, ten AI a tých prínosov najviac známy, ale ja by som tam teda možno chcela práve zdôrazniť tú časť tých ľudských zdrojov na týchto službách, kedy rutina a neustále sa opakujúca sa práca, ktorá vyžaduje veľa času, častokrát dostane tých operátorov do stavu, že už nie sú dostatočne pozorní a práve vtedy môžu urobiť omyl alebo si nevšimnú niečo, čo by si všimnúť mali. Takže odbremenenie
od týchto činností vnímame ako zníženie rizika takýchto omylov. A teda ďalšia vec je, že to AI môže pomôcť pri oveľa rýchlejšom a kvalitnejšom zaškolovaní ľudí, keď teda meníme ľudí na pracovných pozíciách, hlavne v SOC týme. Teraz nie sú zdroje v tejto oblasti asi nikde na svete, takže keď doplňame tým, tak sú to ľudia, ktorí sú z iných oblastí alebo majú prax v inom odbore, alebo sú to ľudia na začiatku svojej pracovnej kariéry. A vlastne práve prostriedky AI môžu umožniť kvalitnejšie, hlbšie zaškolenie alebo teda nejakú kvalitu toho tréningového procesu a aj to, že ich oveľa skôr môžeme nechať samostatne pracovať. A možno by som ešte nejaký taký tretí produkt, okruh produktov, ktorý máme, a to sú služby service desku, kde priamo alebo veľmi často býva jedným z kvalitatívnych parametrov tejto služby, koľko tiketov ale nie, je nesprávne pridelených nesprávnej riešiteľskej skupine. A práve toto je tiež pole, kde AI môže mať úplne s prehľadom veľký prínos. Ďakujem pekne. Možno by som nadviazala, je tam jedna zaujímavá otázka, to je tá tretia v poradí, že či budú mať veľké podniky po AI transformácii ešte väčšiu výhodu. Ja ju vnímam tak, že či nejaké tie nožnice medzi väčšími firmami a menšími, povedzme aj konkurentami v tom istom biznise, či vlastne AI bude znamenať, že tie nožnice sa budú ešte viacej roztvárať, alebo v princípe dávajú rovnaké príležitosti jednej a druhej skupine. Lebo na implementáciu AI to asi nie sú veľmi malé peniaze, čo sú potrebné zase. Takže možno, že otázka teraz na pánov z vašej skúsenosti, keď pracujete možno pre firmy rôznej veľkosti, ako to vnímate, že môže naozaj toto zvýhodniť tých väčších, silnejších a znevýhodniť menších, alebo v princípe ani nie? Tam sa to líši od podľa toho use case, na ktorý používate umelú inteligenciu. Teraz keby som to akože úplne zarúbal, strelil nejaký ako rule of thumb, tak v prípade, keď napríklad tá firma, ten bod, o ktorým sa súťaží, je nejaká napríklad digitalizačná aplikácia strojového videnia, keď chcete dať používateľovi do ruky mobil a v aplikácii si bude vedieť niečo nasnímať, zdigitalizovať, detekovať, analyzovať a tak ďalej. Častokrát na vytvorenie takýchto systémov nie je nutné mať veľmi veľa dát zhromaždených. Častokrát, ako keby sa to šikovne nadizajnuje, tak aj malá firma vie veľmi rýchlo tie dáta, ktoré sú tá unikátna komodita, zhromaždiť. A takisto v prípade malých firiem je výhoda to, že často napríklad, keď sa nejaký systém buduje greenfield, že ide sa budovať niečo a nepotrebujeme pritom udržiavať nejaký legacy systém, dajme tomu. Môžeme to urobiť prostredníctvom moderných technológií, jednoducho napríklad v cloude. Tak aj tá implementácia, tie náklady tej implementácie vedia byť radovo nižšie. Čiže podľa mňa tie faktory sú v princípe dva. Jeden je to, že existencia nejakých unikátnych dát, ktoré iný nemá, alebo ktoré sú stoja peniaze sa k ním dostať. A druhé je zase nejaká ako keby komplexita a nákladnosť nejaké postavenie toho IT systému, ktorý je tam underlying. A keď sa bavíme teda o nejakých takýchto prípadoch využitia AI, ktoré nepotrebujú tých veľa dát, tak to môže byť výhodou byť malý agilný a stavať niečo na zelené lúke alebo s menšími brzdami. Keď sa bavíme ale zároveň si myslím, že práve v tých prípadoch, keď sa etablovaná väčšia firma vie oprieť o to, o unikátnu niekoľko rokov dobudovanú databázu nejakých svojich unikátnych dát, tak ak to správne uchopí, tak týmto vie získať konkurenčnú výhodu nad tou firmou, ktorá toto nemá. Že záleží, ako vždy. Ja by som to možno doplnil, lebo veľa tých nástrojov umelej inteligencie postupne prejde do tej etapy nejakej tej produktivizácie komodity, ktorá bude dostupná či pre tie veľké, či pre tie malé podniky. Už teraz, keď si chcete urobiť, zaregistrovať sa alebo využívať tie plus modely, to je jedno, že či OpenAI, Google,
Mistral a podobné veci, tak sú to rádovo desiatky eur za mesiac, čo nie sú žiadne horibilné investície. To je jedna vec. Čiže dostupnosť tých technológií alebo tých nástrojov umelej inteligencie bude čoraz väčšia. To možno nie je, ako je tu písané, závislé len od nejakých NVIDIA čipov. V každom prípade tie spoločnosti, tie firmy, ktoré na toto budú vedieť naskočiť, môžu očakávať radikálne zvýšenie efektivity tých činností. A zase to potom sú presne tie peniaze, ktoré tu aj pán Fitoš spomínal, že keď sa do toho investuje, tak očakáva sa nejaká tá návratnosť a tá návratnosť tu určite vznikať bude. A čím skôr na to tie podniky nabehnú, tým väčší náskok pre toho svojou konkurenciou získajú. Samozrejme, na druhej strane je tu tá vec, ktorá tiež tam bola spomínaná, že môžeme síce, alebo aj pred predchádzajúcom paneli, ktorý tu bol, môžeme síce tvrdiť, že my to tu chceme zmeniť a tvoriť hodnotu nejako inak, ale prevychovať niekoľko tisíc, ja neviem čo, nech nikoho neurazím, zváračov na odborníkov na umelú inteligenciu asi nezvládneme bez toho, aby sme tu mali nejaký pomerne silný nástroj celoživotného vzdelávania, alebo teda systém celoživotného vzdelávania. Ja tu možno ešte doplním, že presne vlastne kolega vypichol ten bod, že ten, ktorý to robí neskôr a ktorý to robí s menšími obmedzeniami, vie napríklad využiť tú širokú škálu hotových nástrojov, ktoré tu sú. A potom ešte doplním možno ďalšiu komplexitu práve na strane tej veľkej firmy, že také navigovanie AI pilotu vôbec, to bolo ešte akože celé transformácie v kontexte veľkej firmy, však my si tým preskakávame s viacerými zákazníkmi. Je to naozaj umenie v kontexte etablované organizácie a o to väčšie umenie, čím viacej štandardami a reguláciami je tá spoločnosť zviazaná. Že naozaj, keď sa to spraví dobre, tak to je, že wow, a tá firma naozaj tým vie získať práve, keď má tie unikátne dáta a keď má tie zdroje do toho nainvestovať, vie tým získať veľmi veľa, ale naozaj ako keby zladiť záujmy viacerých oddelení, zladiť v požiadavky všetky na dostupnosť takých dát, onakých dát a podobne. To sú veci, ktoré práve v tých veľkých firmách často trvajú na proste veľmi dlho. Často prejde rok a stojíte na mieste stále. A toto je práve príležitosť, tak ako OpenAI, ako v princípe malá firma v tom období, niekoľko sto zamestnancová, pri release svojho teda chatbota na veľkom jazykové modely predbehla tých gigantov v tom danom odvetví, tak analogicky sa to dá aj s aplikáciami AI pre zvýšenie konkurencieschopnosti. V podstate sme sa dotkli zároveň aj tej otázke, ktorá je tam tá posledná, že presne, že prečo by som mal kupovať vaše produkty rozšíreného AI, keď môžem použiť veľké AI nástroje. No to môže byť presne, že bude tá produktivizácia toho celého, takže dá sa aj počkať, alebo jednoducho každý si môže asi vybrať to, že či chce robiť s niečím veľkým a drahým, alebo si počká proste na niečo efektívnejšie asi. Tuto je ťažko povedať, že veľké produkty, veľké aj nástroje, na ktorých sú tie produkty postavené, pod pojmom AI sa skrýva oveľa väčšia škála nástrojov, ako možno si tu dokážeme predstaviť. Tu nehovoríme len o jazykových modeloch. Tých vecí je nepomerne viacej. V podstate v tej výrobe alebo v logistike sú také štyri hlavné oblasti, kde sa umelá inteligencia ide používať v rámci tých odborne teraz nazývaných, že kyberneticko-fyzické systémy, kedy mám na jednej strane nejaký fyzický výrobný systém, na druhej strane k tomu nejakú tú počítačovú vrstvu alebo vrstvu nejakej automatizácie, viem snímať, čo tiež s jazykovými modelmi nemá nič spoločné, to sú veci, ktoré dokážu vnímať obraz, vnímať video, vnímať zvuky a tak ďalej, ale aj vnímať iné veci, ktoré, to je tá multimodálnosť, že my ľudia máme len tých svojich zopár zmyslov 5, ženy 6 teda, ale tuto viem vnímať elektrický prúd, magnetické pole a podobné veci, čiže tamto snímanie je veľmi veľké a snímanie toho a analyzovanie tých dát, čo je tá druhá vec, je tiež niekoľko nástrojov, ktoré sa vedia využiť. Potom je to samozrejme nejaké rozhodovanie,
plánovanie dopredu nejakých činností a potom samotné riadenie. A toto ale bude fungovať nielen vo vzťahu ten kybernetický systém voči tomu stroju, či už je to vysokozdvižný vozík, alebo CNCčko, alebo ja čokoľvek, ale dokáže to samozrejme fungovať aj naopak, že na druhej strane mám toho operátora a toho tiež viem nejakým spôsobom snímať, analyzovať a potom prípadne prispôsobovať to, ako vlastne vykonáva tú svoju činnosť, viem mu pri postu ponúknuť personalizovaný výrobný postup s ohľadom na jeho zručnosti, silné stránky, slabé stránky a tak ďalej. Čiže túto tých vecí je veľmi veľa a nie je to o jednom veľkom produkte, ktorý proste vyvinie nejaký Google, Microsoft alebo ktokoľvek, ktorý bude na všetko dobrý. Toto je veľké množstvo dedikovaných systémov, ktoré sa budú potom rôzne skladať, tak ako Lego kocečky. Tak, a ja by som to presne ako keby tú otázku tak akože by twistol, že teraz je ešte o to dôležitejšie, ako bolo v minulosti, práve vďaka tomu, že máme dostupné nové, veľmi vysoko výkonné nástroje, hej? Mať prehľad o tom, čo je dostupné a používať to. Ako keby ten náš prístup je totálne založený na tom, že my naozaj vynakladáme veľa, veľa efortu na tom, aby sme boli v obraze, ktorá služba je lepšia na tom cloude, teraz čo je dostupné v open source, v dobrej kvalite a tak ďalej. A naozaj je to určite imperatív stavať z toho, čo už bolo postavené a využívať to, či už formou nejakých hapin, alebo formou niečoho, čo sa dá lokalizovať a nasadiť priamo v organizácii. Určite. Ďakujem pekne. Keďže sa pomaličky náš čas naplňa, ja mám poslednú otázku ešte na dvoch ľudí priamo z praxe. Načali sme to vlastne, to sú tie digitálne zručnosti. Bude o tom celý panel, ktorý bude popoludní o digitálnych zručnostiach, takže to teraz nie, ale z vašeho pohľadu práve. Ako ste na tom naozaj s tými ľuďmi a s tými potrebnými znalosťami a skillmi? Máte dostatok ľudí, máte problémy ich niekde zháňať a tak ďalej? Možno, že toto je, aká je tá realita teraz vlastne pri tomto nasadzovaní? Možno ako ja môžem začať, tak samozrejme ako vieme, že ten IT sektor je, aký je a koľko 10 000 ľudí chýba tu na trhu. Takže nebude to ľahké loviť aj v týchto vodách ľudí, ktorí majú napríklad nejaké základné znalosti alebo teda majú nejakú maturitu aj s touto technológiou napríklad, s umelou inteligenciou. Tam skôr možno budeme ešte taký akoby predvoj v tom, že samozrejme, to som zabudol povedať možno aj predtým, že na to, aby sme aj my vedeli nasadiť dobré AI, potrebujeme mať napríklad tie dáta samozrejme v nejakej štruktúre nejak zoradené, nejak k dispozícii, alebo samozrejme objem tých dát, ktoré napríklad aj u nás máme, je ako naozaj šialený. No a potom na základe toho vlastne, áno, vieme už si vyškoliť aj interný tím, ktorý robí s tými datami, ktorí potom podľa mňa prirodzene, ako tí dátoví analytici, hej, veci a tak ďalej, tak tí prirodzene sú tí kandidáti, ktorí potom budú ako adeptami na to, aby zavádzali napríklad aj tú umelú inteligenciu. Ale hovorím zatiaľ, ako máme skôr pár ľudí, ktorí sú aj v tom ITčku, ktorí sú skôr tí z tej kategórie nadšencov a venujú sa tomu, ale samozrejme túto musíme tiež ako urobiť veľké úsilie, aby sme prilákali potom aj tie talenty napríklad aj do nášho sektoru, do našej firmy. Ako ste na tom v Energoteli? Tak rovnako asi ako každá spoločnosť tejto oblasti. Na druhej strane ako jedinú možnosť vidíme, že prilákať ľudí a aj sa stretávame s ľuďmi, ktorí pracovali alebo pracujú v iných sektoroch a vidia oblasť informačnej kybernetickej bezpečnosti a aj AI ako veľmi perspektívnu a chcú sa vlastne začať venovať. Takže pracovať aj s takýmito ľuďmi a zase za mňa musím povedať, že oni sú práve tí väčší nadšenci a aj sa prispôsobia skôr procesom firmy, alebo ako keby snažia sa prevziať to, čo už vo firme je a zaradiť sa do toho prúdu, že nie sú ako keby solitéri alebo individuálni pracovníci, takže sa v tomto smere s nimi oveľa ľahšie pracuje. Na druhej strane je potrebné im dať priestor a naozaj veľmi hlboké zaškolenie. Tu nám musím povedať, že my sme spoločnosť, ktorá v podstate veľa investuje do vzdelávania zamestnancov a máme toto aj sledované ako osobitnú položku, lebo bez
nielen ako keby formálnej certifikácie, ale aj naozaj reálnych znalostí. V podstate nie je možné udržať tú vysokú a trvalú kvalitu služie. A máme teda stratégiu, že nie je cieľ získať zákazníka a nejako riešenie nasadiť, ale dokázať mu ho trvale s kontinuálnou kvalitou poskytovať. Lebo tie imidžové dopady, ak nebude tá kvalita kontinuálne dodržaná, sú vlastne likvidačné a ak raz nejaký zákazník odíde, už sa k nám pravdepodobne nevráti. Slovensko je veľmi malé, takže aj odovzdá svoje skúsenosti ďalej. Áno, reputácia vlastne firmy. Áno. Tak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, pomaličky sa nás čas naplnil. Jednu otázku sme nezodpovedali, tá smerovala skôr tej prezentácii pána Fitoša, že akým spôsobom by sme združili tých zvyšných 16 tisíc slovenských firiem. Možno, že by som to nechala na diskusiu post, prípadne autor tej otázky, pán Fitoš je tu, tak možno, že zvážiť, lebo to asi ani v tomto zoskupení nevyriešime, takže sa ospravedlňujem autorovi otázky. Ďakujem pekne za vašu účasť, ďakujem pekne mojim hosťom.